Ahoj, som Tomáš, a.k.a. Tomax a pomáham osobným trénerom budovať si svoj biznis online coachingu tak, aby s ním boli spokojní. Čiže dnešná téma bude o tom, že musíš byť iný. Už len z definície toho, že chceš byť proste iný než ostatní, tak budeš samozrejme niekde inde ako väčšina trénerov, hej? A podľa mňa to je to, čo ty chceš byť, ináč by si nepozeral moje video, ktoré pozerá 6 ľudí dokopy. Proste chceš byť iný než ostatní. Chceš sa nejakým spôsobom odlišiť od tých ostatných trénerov. Chceš viac zarábať. Chceš, aby ťa práca bavila. Chceš mať poriadne výsledky s ľuďmi. Ja to často vidím, že akoby väčšina trénerov bola proste podobných, hej? Ty kokos normálne jak vajce k vajcu, že sú proste robia tie isté veci, nudné veci, opakujú po sebe, ty kokos, to je akože katastrofa a je to úplne o ničom. Už len tým, že budeš robiť veci, že opačne, jak proste vidíš, jak robí väčšina, tak tým sa odlíšiš a proste to chceš, hej, lebo hovorím, že pravdepodobne nechceš byť jak všetci ostatní, proste zapadnúť, hej, a byť taká šedá myška, proste byť priemerný, nechceš to. Chceš byť proste top, chceš byť 1-2% proste hore. Hej, takže túto časť natáčam po Vianociach a mám tu poznámku, že fotka pri stromčeku a poukážky. Každá trenérka sa odfotila pri stromčeku, lebo zamienka ukázať svoju postavu, najlepšie keď v tangáčoch, palec hore. Každý druhý tréner dával poukážku, že 10 tréningov, kúp si poukážku. Robí to každý jeden. Keď spravíš niečo iné, vystúpiš z toho radu. Hej, že spraviť proste fakt úplne niečo iné, než robí tá väčšina, to je dôležité. Väčšina trénerov, keby si dal teraz skúsiť dať do Instagramu, ja si dám tiež zo srandy, ja som to už natáčal som iný podcast, čiže mám to tu. Aj tak, daj si do hľadania, že tréner, daj hľadať accounts alebo účty a pozri si, ako vyzerajú fotky trénerov. Ja tu mám 4 možno, ktorí majú fotku, že od pása hore a majú takto prekrížené ruky a za nimi je nejaké pozadie, väčšinou je to fitko. Ako sa odlišíš akože od ostatných trénerov? Čím sa odlišíš? Keď si niekto naťuká, že tréner, zaujmeš ho už len tou profilovou fotkou proste? Ja si nemyslím, lebo keď to má každý takto, tak je to o ničom. Pozeraj sa na to ináč, rozmýšľaj nad tým proste úplne, že out of the box, že si daj fotku naopak, daj si fotku do strany, daj si pozadie, ty kokos krikľavé, hej, alebo proste niečím sa snaž odlíšiť. To isté s popisom na Instagrame napríklad, hej. Tréner s nejakým stupňom, každý chce pomáhať ľuďom schudnúť a cítiť sa dobre a ja neviem čo ešte a trénujem v tom a v tom fitku. Who cares? Koho toto zaujíma proste? Hej, nikoho. Maj taký popis, aby bolo jasné, čo robíš, aby to išlo s tvojou hodnotou a s tým proste, čo dávaš vonku, akým spôsobom sa prezentuješ ty. To je dôležité. Máš na to priestor, ja neviem, koľko tam je, 3 riadky alebo čo textu, čiže využij ho tak, aby si sa proste odlišil. Hej, ja tam mám napríklad, že hneď bez jedálnička, alebo proste nerobím jedálničky, som proti ním, dávam obsah, ktorý je proste proti jedálničkom, lebo fungujem inač, čiže hneď vedia ľudia, že odo mňa jedálniček nedostanú, lebo väčšina jedálniček skúšala a bolo im to samozrejme na prd, preto nechcú jedálniček. A pod tým mám, že ak už máš dosť toho, že skúšaš stále zaručené veci a točíš sa dokola. Hej, tak jak väčšina ľudí proste, že už niečo vyskúšali a proste majú toho dosť. To je to, na čo ja narážam a viem, že je to proste nejaký pain point, že to ľudí doslova akože boli, lebo to už skúšali a boli tam a nefungovalo to. Hej. A ja som proste to riešenie. Tak to vnímam ja. Hej. Čiže zasa odliším sa. Nikoho nezaujíma, kde ty trénuješ, aký máš stupeň, nikoho toto nezaujíma. Stupeň vzdelania alebo čo, aký trénerský kurz si spravil. Nikoho to nezaujíma. Aj tak väčšina trénerov to tam má. Hej. Čiže znova je to o tom, že nebyť proste jak všetci ostatní a nebyť proste len nejaký tréner. Hej, že ľudia, keď si vyberajú toho trénera, tak nemajú si vyberať len, že OK, ja chcem trénera, tak idem teraz, dám si hľadať trénera, prvý, čo mi vyskočí, tak do toho idem, hej. Tak to si ľudia nevyberajú. Oni si to vyberajú tak, že kto sa im páči reálne. Kto má výsledky s ľuďmi, kto sa im páči ako osobnosť, no to je asi celé, hej. Cena potom často nehrá rolu, keď proste sú rozhodnutí, že chcú teba, preto si môžeš pýtať aj viac potom. Hej, čiže naozaj rozmýšľaj tak, že ty keby si bol na pozícii klienta a nebol by si tréner, vybral by si vlastne sám seba za trénera. Si dostatočne dobrý na to, máš dostatočne dobré výsledky, máš dobrý Instagram, social proof, recenzie od ľudí na to, aby si proste vybral, hej, že sám seba, keď to pozerám, že z strany klienta, hej, alebo followera proste. Isto by si vybral proste sám seba. To je fakt, akože zamysli sa nad tým, lebo je to dosť dôležité. A keď je odpoveď nie, tak máš čo robiť. Keď je odpoveď určite áno, je to skvelé, robíš to dobre, ale myslím si, že väčšina to tak nebude mať. Ďalej, hovoril som už o
Instagramovej fotke profilovej, hovoril som o tom popise, hej, na Instagrame a mám tu ešte štýl komunikácie, komenty, správy, maily, stories, posty, grafika a tak ďalej. Zo všetkého musí byť jasné, že si to ty. Nemôžeš mať na tvojom profile 5 rôznych typov grafik. Raz to robíš tak, raz je taká farba, raz je oranžová, raz je ty kokos modrá, raz červená, raz zelená. To je strašné, veď ten človek vôbec nevie, že si to ty. Pozri sa na svoj profil tak, že keby si zakrieš profilovú fotku a meno, či je z tých postov jasné, z toho ako vyzerajú, z toho akým štýlom sú písané, z toho čo je pointa toho postu, či je z toho jasné, že si to ty, lebo ak nie je, tak to nerobíš dobre. Ak je jasné, že proste, OK, ja keby si pozriem svoj Instagram a keby proste zakriem, že neviem, kto to je, tak mi je jasné, že to je Tomax. Alebo keby som to dal niekomu inému, kto ma aspoň trošku sleduje, hneď by vedel, že som to ja. Lebo ja proste stále mám rovnaký štýl komunikácie, rovnaké názory, rovnaké hodnoty zastávam a stále to tak dávam vonku. Mám rovnakú grafiku, rovnaké farby, rovnaký font písma, čiže to je veľmi, veľmi dôležité. Ja ti dám pár príkladov, že ako som bol ja iný, lebo ja som iný celú kariéru svoju. Čiže napríklad už len to, že som na tretí krát sa až dostal, že som mohol trénovať vo fitku, už len to, hej, niekto by to vzdal na prvý krát, ja som proste na tretí krát do tretí všetko dobre. Podarilo sa mi to, začal som trénovať. Mali sme ako tréneri popis na trénerskej listine, hej, čiže všetci tam mali, že taký a taký stupeň trénerstva, neviem to presne nazvať, vytvorenie jedálničku a neviem čo ešte, hej. Všetci mali to isté. Úplne, že ničím sa neodlišili, lenže na fotkách vyzerali inač a mali tam iné meno reálne. Ja som si povedal, že proste ja to musím mať iné nejak. Čiže ja som si tam dal nie to, že aký mám neviem čo vyštudované, alebo aké mám kurzy, alebo čo, to akože nikoho nezaujíma, ale ja som tam napísal, že pomôžem ti napríklad s chudnutím tak, aby to bolo proste udržateľné v tvojom živote. Nebudeš mať jedálniček, ale nastavíme takú stravu, aby si s tým bol OK. Proste niečo v tom štýle, hej. Neviem teraz presne ako to bolo, ale pointu myslím si, že chápeš, že to bolo úplne niečo iné. Potom som to posunul na ešte vyšší level, dal som si QR kód ku sebe. Teraz už si len predstav, že ty ako potenciálny klient si pozeráš trénerov a vidíš tam ten QR kód, hej, tak už len z toho, že tam je, že OK, že to ma zaujalo, že dobre, tento chalan je trošku iný, hej, že pozriem si, čo je na tom QR kóde. Keď som tam mal proste premeny klientov, ako to robím, recenzie, neviem čo, tak proste som ich hneď mal, hej. A akože bol som inde ako ostatní tréneri, to samozrejme nič zlom, ale proste je to tak, že som to robil inak, hej, to je tá pointa. Chcel som mať videá na telkách vo fitku našom. Neprešlo to cez vedenie, hej, radšej tam išiel nejaký teleshopping na dvojke alebo ja neviem čo, OK. Ale zasa rozmýšľal som, že proste nejak inač. Si zober, že ideš do fitka a teraz v telke vidíš nejakého trénera, čo ukazuje techniku cviku, je tam nejaký popis, s klientom to robí, ukazuje to na ňom a potom ho uvidíš vo fitku. Hej, že proste to je... Len na chvíľku sa sám preruším a ak sa ti páči, čo tu vidíš, čo tu počúvaš a nejakým spôsobom to posúva tvoj biznis dopredu, budem veľmi rád, ak o mne povieš svojim kamošom, trénerom a ak budeš sledovať môj Instagram Tomax Business, kde sú ďalšie rady, taktiež ma poteší like, odber. Poďme ďalej. Úplne, že wow, však to je on. Hej, že je to úplne niečo iné. Niekto by sa bál, hanbil, neviem čo. Mne to bolo jedno, proste chcel som sa posunúť zasa ďalej. Ďalej, mal som rezervačný systém na tréningy, hej, že napríklad nebavilo ma už proste stále si s klientom dohadovať, OK, kedy môžeš toto, a vtedy nemôžeš, neviem čo, bla bla. Nie. Spravil som to tak, že som si vytvoril proste systém, bol tam kalendár, ja som si dal, že ktoré dni chcem, aby som mal tréningy, ktoré časy chcem, aby som mal tréningy a ľudia si z toho mohli vyberať. Super, hej, žiadne vybavovačky okolo tréningov, 5 minút sa dohadovať, neviem čo, každý týždeň nie. Tu máš link, vyber si, je to čisto, tá loptička je na ich strane, mne potom už len príde mail, že mám tréning s týmto klientom ten deň, v ten čas vybavené, nádhera. To isté som potom ešte posunul na ďalší level a spravil som to tak, že vlastne pustilo to k rezervácii až po platbe. Čiže som nemusel riešiť už peniaze. Zaplatili a bolo to vybavené. Čiže to bola úplne nádhera. Robil som napríklad tak, že každému klientovi vždy, keď mal buď meniny alebo narodky, som niečo dal. Na meniny, ja neviem, proteinovú tyčinku, na narodky hoci čo, proste kniha, ja neviem, niečo také. Poteší ho to, buduje si s ním ešte proste lepší vzťah, povie si, že wow, že ten tréner má toľko klientov a aj tak proste myslí na mňa, aj tak mi dá niečo, je to úplne super a ten klient sa potom na teba bude pozerať inač. Taktiež na Vianoce som napríklad spravil, že som kúpil som si shakere, možno 50 alebo koľko a dal som vytlačiť na každý štítok, že projekt a meno toho klienta, lebo projekt volám proste klienta, keď s ním pracujem, tak on je projekt a potom mal svoje meno.
a to som im dal na Vianoce, bolo to úplne super, proste nosili si tie shakere, boli z toho radi a hej, zasa ľudia videli, že ty kokos, tak on má od svojho trénera shaker ešte s menom, je tam tá značka, hej. Je to zasa niečo úplne iné. Keď bol COVID, boli zatvorené fitka, tak som sa rozhodol, že sa dohodnem s vedením a pôjdem si natočiť videá. Čiže som si zobral statív, tak jak je teraz predo mnou statív s foťakom a na mobil som si proste natáčal videá. Hej, čiže natočil som si, postrihal som si to potom a používal som tie videá v appke, kde som robil tréningy pre klientov. Zasa vyzeralo to úplne ináč, než nejaký halabala proste z YouTube, hoci kto. Bol som tam ja, v tomto tričku presne, v tých mojich farbách, bol tam popis, ako vykonávať ten cvik. Úplne niečo iné zasa. Hej. Mal som vlastné produkty vo fitku, trénoval som počas covidu, hej, tak jak väčšina, no nie že väčšina, ale niektorí tréneri proste skončili s trénovaním, ja som pokračoval, trénoval som vonku, neviem čo a počas toho som tvoril systém online coachingu, lebo som vedel, že proste sa chcem posunúť niekde inde. Hej, čiže bolo strašne veľa vecí, kde som chcel byť iný proste, než je zvyšok a teraz po nejakých rokoch sa to proste ukazuje ako dobrá voľba a myslím si, že som inde než tá väčšina, hej. A to nie je nejaké, že sa chcem chváliť alebo čo, ale proste som si vedomý toho, že tá práca, ktorú som robil a to, že som to robil inač, ma proste niekde doviedla. A keď to budeš robiť aj ty, tak na tom budeš proste takisto alebo lepšie. Hej. Čiže ty ako tréner, ako osoba hlavne, musíš mať svoje hodnoty, musíš mať svoj štýl komunikácie. Hej, ja napríklad proste srandujem, píšem nejakým spôsobom, používam nejaké proste moje slovíčka, hej, že som proste iný než tá väčšina. Neukazujem sa na Instagrame, lebo ani na to nemám, som proste suchý, najsuchší tréner v hre, je mi to úplne jedno, lebo ja nie som platený od toho, jak vyzerám, ja som platený od toho, aké výsledky majú so mnou klienti, od toho som platený. Hej. Zatiaľ, čo väčšina trénerov sa sústredí na to, aby vyzeralo dobre na Instagrame, aby si pohonkali ego trošku a tí klienti, neviem, hej, na ktorej sú koľaji. Znova, proste konzistentne postujem, každý deň mám nejaký post, stále mám storíčka, stále sa chcem posúvať vpred, mám tu proste spravené štúdijko, kde si nahrávam videá, je to úplne niečo iné ako väčšina ľudí. Platím si mentorov, teraz mám druhého, obaja ma proste posunuli úplne, že niekde inde a som za to strašne vďačný. Nemyslím si, že tréneri na Slovensku sú ochotní investovať do seba, aby ešte zlepšili svoj biznis, možno je to otázka ega, alebo možno je to nejaká nevedomosť, že nevedia si možno predstaviť, že kam sa to dá posunúť alebo čo. Dá sa z toho vybudovať veľmi dobrý biznis, len o tom možno nevedia. Mentor, ak je samozrejme dobrý, ja som mal úplne perfektných a stále mám ešte toho jedného, sú perfektná investícia, pretože oni si tým prešli, vedia, čo majú robiť, keď budeš mať nejaké proste pochybnosti, že či by si mal robiť toto, hento, tamto, či neviem čo, dajú ťa proste na tú správnu cestu, aby si mal ten dobrý fokus na tie veci, ktoré máš robiť, aby si to robil stále, aby si mal tú konzistentnosť. Tak jak ty svojim klientom hovoríš, že drž tú stravu, buď konzistentný, nerob blbosti, tak to isté proste je v rámci biznisu, aby si robil stále tie základné veci. O tom to je. Ja sa taktiež proste snažím sa dať 100% fokus na toho klienta, aby mal výsledok, aby bolo to, čo robíme, jemu dobre, aby to bolo individuálne. A potom, keď mi napíšu, že ty si iný, stará sa o klientov, nejde ti o peniaze, to je úplne perfektné proste, lebo to je vizitka toho, že ako ma oni vnímajú a čo ja robím a že je to dobre samozrejme. Takže take away z tohto videa, buď iný ako ostatní, neboj sa toho, budú sa ti možno smiať, pozerať všelijako, ale môže ti to byť uprdele, lebo o 3, 4, 5 rokov sa môžeš ty na nich pozrieť, že no, sranda to bola, že? Takže tak, buď iný.